see it as like a, I'm like just there, you know, hanging out with everyone. Yeah. Are you to release this the air cut for Suicide Squad? Oh my goodness! I mean, I would love to see it. I don't even know if it is there. Like, I don't know if it exists. Yeah. Oh yeah, yeah, yeah. I've seen that, but I have no idea. I would love to see it. Yeah, I mean, why not, right? Yeah, yeah, yeah. Zdravím ľudia, tu je Marta Ziska. Mám tu takú rýchlu správičku, pretože ten Comic-Con bude už tento týždeň, všetko to začne. A samozrejme, ako by to bolo, ozval sa teraz aj David Ayer, dal na Twitter takúto správičku. It's your turn to see your hard work finally pay off, že my sme narodili, aby sme videli tvrdú prácu, všetko, ako si zaslúžime. No a čo to môže znamenať? Samozrejme, robí rovnaký teasing ako Zack Snyder na svoje Justice League, že by sme sa dočkali už Suicide Squad od Davida Ayera, nejakého oznámenia na Comic-Cone. No ja by som si na to netrúfol, ani nechcem robiť hype, že hurá, že dočkáme sa toho oznámenia. Neverím tomu, že to urobia teraz v San Diego na Comic-Cone, akože bolo by to úžasné, bolo by to super, tešil by som sa, ale myslím si, že teraz sa toho nedočkáme, že sa toho dočkáme skôr až neskôr. Nemyslím si, že to bude teraz, tak netešte sa zase. Ja vám nechcem brať radosť, akože tešte sa, ale nechcem, aby ste boli potom sklamaní. Akože nepochybujem o tom, že bude Suicide Squad od Davida Ayera, ale potrebuje to ešte viac času, ešte na to neprišiel ten správny čas. Skôr by som povedal, že to bude v tom novembri. Ale tak uvidíme, chcel som vás o tomto informovať. Nezabudnite stále robiť hashtag Release the Ayer Cut, stále musíme robiť podporu a humbug. Nebojte sa, lebo všetko je natočené. Už len treba dorobiť nejaké efekty, nebolo by to ani vôbec drahé, pretože to, čo sme uvideli v roku 2016, to bol masaker od zlého vedenia, všetko to zničili. A ja chcem vidieť tú skutočnú verziu. A chcel som vedieť teda, že David Ayer stále robí humbug, teasing a to niečo znamená, nerobil by to len tak nadarmo. Ale povedzte mi, čo si vy o tom myslíte, nebodaj sa toho dočkáme v San Diego, alebo to bude neskôr. Ale už sa nemôžem dočkať toho, ako to veľa ľudí vzdalo, že Ayer Cut neexistuje, nič nebude, čo tu robíš, falošné nádeje, si debil. Až sa to oznámi, všetkým sa vysmiem, ukážem fuckerov, dole dám trenky, ukážem im, viete čo všetko možné. A ja sa budem cítiť ako víťaz s ďalšími, ktorí vieme, že sa toho dočkáme. A vám nech sa darí, majte sa zatiaľ.